Tak v poriadku. A neprosíte si ešte niečo, kávičku, čaj? Ste veľmi milá, ale naozaj nič nepotrebujeme. Jasné. Prepáčte, ja... Je to trošku trápne, ale vyčítala by som si, keby som sa neopýtala. Také? Ja som vaša veľká fanúšička, myslím teraz vás obidvoch. Podpísali by ste sa mi? Jasné. Jasné. Ďakujem. Dajte. Mne sa teraz normálne splnil tínedžerský sen. Poďte, odfotíme sa aj spolu. Vážne? No. Dajte. Zober, Majka. Ďakujem veľmi pekne, ste veľmi milí, naozaj. Tak sme tu nie za čo. Marian, to koleno je v zlom stave. Najrozumnejšia by bola výmena celého koleného klobu. To vážne. Bohužiaľ, ak to neurobíme, tak sa to bude stále zhoršovať. Ale keď to dokončíme, budeš tancovať lepšie než doteraz. Takže tá operácia nutná, hej? Tak nutná, len zomrieť, o toho máš ty ešte ďaleko. My len ponúkame možné riešenie. A ty dostaneš čas na rozhodnutie. A ako povieš, tak bude. Díky moc, Peťo. V poriadku. Dostaneš infúziu, chvíľu počkáš. Ivanka, prosím ťa, počkala by si chvíľu v bufete. Jasné. Lea, odprevadite ju, prosím vás. A my sa potom vrátime. Takže zatiaľ, prosím ťa, oddychuj. Hneď sme tu, OK?